No takže toto je náš apartmánik. Tak to nejak vyzerá. Toto je celá naša komunita. Mnohonárodnostná. To je auto nášho suseda. No a toto je náš barák. Apartmán číslo 920. Zaklopeme. Tu máme televízor aj s doplnkami. Mário a Juraj vždycky kývajú, takí sú zlatí. No a ideme do kuchyne postupne. Ešte som zabudol, tu máme vécko, ale nie je tam nič vidieť teraz. A tuto je práčka a sušička. No tu je naša kuchyňa, kde je stolík, mraznička, chladnička, digestor a ostatné veci, aj mikrovlnka, umývačka riadu, to je toto. No a potom tu vidíte riady, ktoré práve Mário umýva, aby sme boli v pohode. Potom sú tu ešte taká maličká terasa, ktorá je vyupratovaná už. No a schody hore do miestnosti.